magát az edzéseket, vagy az, hogy tornáztatok, az 14 éve. Samotné tréningy, teda predcvičovanie, som začala pred 14 rokmi. Je to určite trocha iné, ako keď človek absolvuje posilňovacie cvíky týždenne 3-4 krát. Na to je potrebné zájsť do posilovne a dvíhať činky. To, s čím sa ja zaoberám, sú skupinové tréningy, ktoré navštevujú ženy, dievčatá, dámy v rámci rôznych cvičebných programov. Avšak s posilňovacími cvikmi som začala v skutočnosti pred viac ako 3 rokmi, keď mi napadla myšlienka, že by som sa mohla zúčastniť aj nejakých súťaží. Valójában egy nagyon kedves barátom, meg nagyon-nagyon jó barátom és edzőm által. V skutočnosti som sa na to dala vďaka mojej veľmi dobrej kamarátke a trénerke v jednej osobe, Angelike Janošdeák, ktorá ma vlastne naviedla na túto cestu. Ponúkla mi, či by som teda nechcela skúsiť. Priznám sa, prvý rok som mi asi na každom jednom tréningu prízvukovala, že ja nechcem byť príliš svalnatá a nechcem mať obrovské svaly. Avšak dnes už viem, že to takto nefunguje. Mnohí si totiž myslia, že keď začnú chodiť do posilňovne, zrazu im narastú obrovské svaly, no ono to takto nefunguje. Na to, aby dokázal človek nabrať obrovskú svalovú hmotu, je potrebná dlhoročná tvrdá drina. Však ja si myslím, že aj napriek intenzívnemu cvičeniu, keď si tak pozerám fotografie z mojich prvých súťaží, som si dokázala udržať ženské línie a neprešla som do tej tvrdšej kulturistickej podoby. To sa ani nedá, pretože som v tomto športe pomerne krátky čas. Na to by bolo potrebné venovať maximálne ďalšie 3-4 roky čistého športového času. Én a fitness klasszik kategóriába versenyzek, ami annyit jelent, hogy szabad gyakorlatom is van, egy másfél. Súťažím v kategórii Fitness Classic, čo znamená, že v rámci vystúpenia mám aj klasickú voľnú zostavu. Tá trvá zvyčajne 1 minútu 30 až 40 sekúnd a je to vlastne zmes tanca, gymnastiky a ohybnosti v tanečnej choreografii, na ktorú sa ja osobne musím veľmi veľa pripravovať. Samozrejme, výhodu majú tie súťažiace, ktoré sa už od detstva venovali gymnastike. Keďže to nie je môj prípad, musím to nahrádzať veľmi náročnou tvrdou prácou. K tomu pripočítam ešte aj drinu v posilňovni, prácu v mojom štúdiu, kde predsvičujem každý deň, no a v neposlednom rade venujem sa mojej dcere a rodinnému životu. Tavaly a szlovák bajnokságon harmadik lettem. Utána kijutottam Barcelonába, az Európa-bajnokságon szintén harmadik lettem, ott volt a szabad gyakorlatomban egy spárgás. V lani som bola na majstrovstvách Slovenska tretia, dostala som sa von na majstrovstvá Európy do Barcelony, kde som bola taktiež tretia. Tam som mala vo voľnej zostave jeden prvok, ktorý končí šnúrov. Pri nej sa mi čiastočne pertrhol zadný stiahný sval a žiaľ, nevedela som sa pripraviť na majstrovstvá sveta, pretože som potrebovala aspoň polročnú prestávku. Tento rok som opäť absolvovala majstrovstvá Slovenska, kde som bola opäť tretia a na jednej nitrianskej súťaži som skončila druhá. V Taliansku boli tento víkend majstrovstvá Európy, ktoré som vyhrala, takže aj keď doma som zatiaľ nezvíťazila, v zahraničí si ma zrejme cenia viac. Most a legközelebbi tervem az, hogy november 24-én újra szlovák bajnokság. Teraz sa opäť pripravujem na majstrovstvá Slovenska, tie budú 24. novembra. Dokonca som nominovaná na majstrovstvá sveta, ktoré budú taktiež začiatkom novembra v Paríži. Tam by som rada obhájila svoj titul z európskych majstrovstiev a budem veľmi tvrdo pracovať na tom, aby sa mi to aj podarilo.